Pošli mi peniaze a ja ti ich zdvojnásobím. Presne takýto typ bombastických správ ste odo mňa posledné obdobie mnohí dostali, špeciálne na fantastickom TikToku. Akurát, že to určite nebol môj oficiálny účet a určite som to nebol ja. Špekulantov pozdravujem a tebe za ich nahlasovanie ďakujem. Ak však ide o investície, jeden typ predsa len mám. Etablovaný, overený a taký, ktorý roky používam. XTB. Jedna z najpopulárnejších investičných platformiem so siahlo dlhou históriou, so zastúpením aj na Slovensku, respektíve v Česku, a teda aj s lokálnou podporou 24 hodín, 5 dní v týždni. Vďaka aplikácii, ktorú máš vždy po ruke, iOS alebo Android, vieš investovať s nulovými poplatkami do akcií, napríklad Apple, Mercedes-Benz, Tommy Hilfiger, či ETF fondov, krypta, alebo vďaka bezplatným edukačným materiálom zvýšiť svoju finančnú gramotnosť. A navyše, ak si nechceš lámať hlavu s výberom jednotlivých akcií, po ruke sú investičné plány. Napríklad ETF, ktoré kopíruje index SP500, teda 500 najväčších amerických firiem, do ktorých si aj ja pravidelne odkladám ľubovoľné čiastky. A teraz späť do práce, aby bolo čo odkladať. Toto nebola investičná rada, investovanie je rizikové, buď opatrný, obozretný, avšak mysli na svoju budúcnosť.